ktorý sa venuje veciam, ktoré ho bavia. Som sa snažil vždy v rámci kariéry riešiť veci, ktoré som vyštudoval, a preto sa vlastne pohybujem v tej internetovej a skôr obchodnej časti. A tie blogy a písanie som mal vždy ako hobby a by som chcel, aby to ako hobby čo najdlhšie zostalo. Ja som nikdy nechcel byť kozmonautom ani pretekárom. Pamätám sa, že som ako malý chcel pečiatkovať veľmi a som si to potom odrobil v Amerike na škole, keď som bol 3 roky ako študent, som pracoval v knižnici, tak som sa napečiatkoval na celý život. A v podstate som chcel vždy robiť to, čo budem študovať a to, čo sa naučím, tak to sa mi darí. A tak by som bol rád, keby som teraz už som vo fáze, kedy môžem zužitkovať aj nejaké skúsenosti, ktoré som na ten čas získal, tak bolo to pred 10 rokmi a ja som mal vtedy také zamestnanie, kde som asi nepovažoval za potrebné, aby vedeli, že mám takú aktivitu. Vtedy nevedel som, že ako sa aj budem, v kapacite sa budem venovať. A mne sa aj vzhľadom k tomu obsahu, ktorý som vtedy chcel produkovať na mediálne, zdalo celkom vhodné inšpirovať sa postavou, ktorá má taký trochu sedliacky rozum alebo trochu nadhľad možno na veci, ktoré sa dejú okolo neho, tak to celkom si myslím sa ujalo a už teraz je neskoro to meniť. Tak môj úplne prvý job bol športový novinár v Košiciach a vtedy som vedel, že písať je pre mňa ľahké a prirodzené. A mal som načítaných nejakých autorov amerických, keď som tam bol, ktorí písali o športe, a keďže o športe to vtedy ešte nešlo, na Slovensku teraz už chvála Bohu ide. Našiel som po Mediálne.sk, ktorý sa mi zdal vtedy výborný na tej časti projekt. Na Slovensku len bol taký veľmi strohý a oficiálny, tak som si povedal, že skúsim ich osloviť, že by to znieslo aj taký jeden nie úplne vážne mienený text za týždeň, a tak vznikla týždňovka vlastne a potom už ako sa hovorí, zvyšok je história. To vyplynulo skôr z takého úvodzovka života. Ja som tú týždňovku písal vždy nedeľu do noci, čo stále píšem. A s redaktorom Mediálne Lukášom Kočiškom sme si stále o polnoci vymenali titulku Nového času cez internet a čakali sme, čo vlastne tam bude, a sme sa na tom bavili, tak vlastne to bola inšpirácia na vznik tej rubriky, lebo Bulvár zvykol občas pondelok ohúriť nejakou novou témou a tak v tejto boli časy, keď ešte sa aj tam diali nejaké zaujímavé veci. Tak preto bola tá rubrika Začni týždeň Bulvárom, aby som vlastne mohol potom každý týždeň aj začať nejakou vtipným článkom. Ne, väčšinou to bolo odložené na to, čo napísali, lebo ako slovenský bulvár, tak ako zvyšok Slovenska, ešte relatívne veľa vecí v plienkach v porovnaní s ostatnými. A tak mne to prišlo vtipné hlavne, ešte stále mi doteraz občas nejaké články prídu vtipné, bulvárne, ale tak vtedy to bolo vtipnejšie ešte ako teraz. Vtedy to bolo aspoň vtipné. Určite áno, mal som aj maily, aj telefonáty. A na všetky som, aspoň dúfam, odpovedal. A dokonca som odmietol jedno rande s jednou veľmi bulvárne prepieranou televíznou telebritou, ktorá sa snažila mi napísať, že ja som si nejak robil srandu z toho, že sa nejak zle prečítala informáciu v televíznych novinách a mi to potom musela vysvetľovať, že to je náročné, že mi rada o tom porozpráva na nejakom osobnom stretnutí a ja som samozrejme povedal, že nemám s tým problém, hoci kedy sa stretneme, však som s nikým nemal problém sa stretnúť, to chcel. Ale tak on až potom nereagoval na tú moju odpoveď, tak som tým pádom nešiel na rande, ktoré potom mohlo byť nová téma pre Bulvár, keby to niekto vyčíhal na svete. Chvála Bohu sa nič také nestalo. No, Slovensku má veľa celebrit a málo celebrit. Celebrity sú ľudia, ktorí sú slávni len vďaka televízii, bez nej by neboli. A to niečo iné. Poviem, celebrita by mala v tom svojom, by si mala ten honor byť volený celebrita, zaslúžiť. U nás to je úplne
degradované. Ja by som chcel považovať Milana Lasicu za celebritu, lebo ten má za sebou proste veľa, je to múdry človek, vtipný človek a nie je ho všade plno a mohol by byť oveľa viac. A práve ten by si zaslúžil, keď sme volali celebrita. Aj keď on sa to asi nepáčilo, a to skôr preto, že ten pojem je u nás taký dehonestovaný. Potrebu reagovať na to, čo spraví Bulvár, neviem, či som niekedy extra pocitoval, sa snažím skôr. Tá týždňovka vlastne vychádza z televízie a z veci, ktoré sa dejú v televízii. A televízia ako primárne médium, občas sa tam dostane niečo z novín alebo z rozhlasu, ale skôr výnimočne. A ako stále sa Bulváru venujem, v zmysle konzumujem jeho obsah, ale podobne ako v televízii je čím ďalej, tým nudnejší sa mi zdá, že to je tam cítiť taký ten akoby kalkul a to oveľa presnejšie vypočítané a my už nežijeme tú dobu, kedy bolo možné všetko, aj tam, a bolo správne. Kedy bolo možné všetko vyskúšať, tak je to také teraz trochu sterilnejšie, ako to bývalo a preto aj možno menej zmienok v mojich článkoch na mediálne jeho bulvárnych správach. V Česku je ten bulvár oveľa odvážnejší. A to si myslím, že tu všetky tie slovenské v úvodzovkách obete bulváru by mohli byť radi, že majú slovenský bulvár a nie český alebo anglický alebo americký. To by asi podľa mňa úplne neprežili niektorí. To by si to asi nedali. Hej, keď posledný rok sa viac venujem športu, čiže to by mohlo byť, asi by to aj bolo viacej na tú športovú tému ako na tú mediálnu tému. Tá mediálna téma neviem, či je natoľko ešte zaujímavá, aby bolo treba nejak extra komentovať. Oni majú tu svoje relácie, kde si komentujú veci, ktoré oni považujú za potrebné, také tie smotanky a top star magazíny. A ten zvyšok tak dôležité žediteli to nikdy nevidí. Do Odpadneš ma oslovili na spoluprácu so Žiliny, majiteľ pán Kulich. Ja som vyhodnotil ten projekt ako zaujímavý a s tým, že vždy som sa snažil na nové príležitosti pozerať tak, že či mám ja im niečo dať a či majú dať niečo mne, a keďže považujem e-commerce za skill, ktorý do budúcna budem potrebovať pre svoju ďalšiu kariéru, tak si myslím, že to je také vhodné sklbenie toho, čo ja môžem dať z tých mojich skúseností z internetu a z toho internetu prostredia, v ktorom som sa pohyboval. A ten projekt Odpadneš, ako je nastavený, ako vlastne ten e-commerce v slovenských podmienkach, tak si myslím, že to môže byť taká je to taká vzájomne obohacujúca skúsenosť. A poviem, Odpadneš je dobrá služba pre internetových používateľov, ktorí nechcú vždy sa preklikávať niekoľkými zľavými serverami, kým si nájdu svoju výhodnú ponuku a my vlastne máme zoradené, vytriedené, napasované na tie ich možnosti, na tie ich očakávania, tak kupujú si celkom výrazne Odpadneš a ja šetrím im čas v podstate. Takže myslím, že to je vhodná, dobrá služba, máme feedback od partnerov a feedback od používateľov. Okrem tých čísel, ktoré vidíme, tak aj ten feedback hovorí o tom, že to je služba, ktorá je prospešná. Na Odpadneš je vyše 20 portálov, z tých slovenských možno 30 alebo 35, ktoré sú na trhu. S tým, že ďalšie samozrejme pripájame aktuálne, ako vznikajú, alebo ako prejavia záujem o spoluprácu. Je to klasický biznis model, oni nám pošlú svoje ponuky, my ich nejak zatriedíme. Časť tej práce je robená automaticky, časť tej komunikácie je robená automaticky a časť je robená u nás manuálne. Ľuďmi, ktorí stále ráno o 4. a triedia tie ponuky, začalo klobu dole. A tak vlastne takto to funguje. Kto má záujem z tých portálov, tak buď skoro alebo neskôr buď nás osloví, alebo my ich oslovíme, alebo sme už oslovili. Čiže komunikujeme s viacerými, nie iba s tými, ktorí sú u nás a snažíme sa, aby tá ponuka výhodných zľav na Odpadeš bola čo najširšia, samozrejme. Určite
určite nie sme popredu, je to dané aj limitom toho trhu, ktorý je veľmi malý. To je taká štvrtina New Yorku, New Yorkské borov. Ale tak máme to šikovných ľudí, tá výhoda Slovenska je, že tu je veľa šikovných ľudí, ktorí vedia dobre programovať, dobre dizajnovať, dobre nastavať tie systémy, ktoré rozumejú internetu. Čiže tu ako keby tú limitnú nevýhodu malého trhu ako keby dobiehame týmto šikovnosťou ľudí, ktorí sa internetu venujú ale určite nie sme v tomto žiadne lídri na svete. Kúpil som si jedlo a kúpil som si pobyty. Nezozeral som ešte na to, aby som si kúpil nejakú módu alebo niečo na krát čase, keby Slováci sa viacej chcú nechať hýčkať, že pribúdajú také tie pobyty, kde je v balíku aj nejaká taká starostlivosť. A niekoľko som ich vyskúšal aj samozrejme a zatiaľ som nemal tú skúsenosť. Zaujímavé veci sa z času na čas samozrejme vyskytujú. Teraz je Veľká noc, máme tam sklenené veľkonočné vajíčko v ponuke. Super. Mňa minulo zaujala ponuka Prison Break. Taký adrenalinový zážitok, v podstate team building, keď vás zavrú do väznice a máte 60 minút na to, aby ste z nej ušli. Tak to si možno v rámci team buildingu odpadneš vyskúšané. Ja som mal ten seriál veľmi rád, tak to by som si vedel predstaviť, že by som aj sa odvážil do nejakého takého dobrodružstva. Skoky s padákov nie sú veľmi pre mňa. Rozumieme sa, pretože ľuďom je jeden z veľmi dobrých projektov, ktorý funguje na trochu podobnom princípe ako odpadne, čiže tá synergia agregátora výhodných ponúk a agregátora potrieb pre ľudí, ktorí sú v núdzi. Ja myslím, že to je dobrá synergia a tak komunikačne určite tí ľudia, ktorým to my ukazujeme, vedia pochopiť, že prečo. V podstate to funguje tak, že každý týždeň je nová výzva na odpadneš s ľuďom, ktorá je úplne taká, v tom som dizajne ako bežné ponuky, ktoré sú na odpadneš, s tým, že sa nepredáva zľavu, ľudia si nekupujú zľavu, ale môžu vlastne darovať tie finančné prostriedky na tú výzvu. A my to máme označené ako 100% dobrý pocit. Myslím, že to je to, čo ľudí motivuje preto, aby sa zúčastnili tých charitatívnych projektov, ktoré sú samozrejme potrebné a je veľmi dobré, že ľuďom ich dokáže takto združovať a propagovať aj prostredníctvom iných partnerov. Vidíme, že v porovnaní napríklad s inými ponukami je to veľmi slušne klikané. Čiže ľudia si zaujíma ich, čo je za tým obrázkom, za tým krátkym popisom, ktorý vidia na odpadnež a vlastne potom sa dostanú na ľuďom a tam vidia celý príbeh a tu sa rozhodnú, že či ho podporia alebo nebolo. Charita je veľmi dôležitou súčasťou akože každodenného života. To, že na Slovensku je tak veľa, asi hovorí o tom, že tu všetko úplne ešte nefunguje tak, ako by malo. Na druhej strane je dobré, že je tak veľa, že toľko ľudí je ochotných zapojiť sa do rôznych projektov. Hovoríme ich tu toľko, že človek by si tak mohol vyberať na každý týždeň jeden projekt, ktorý podporujú na každý deň. Tie projekty, ktoré sú adresné a ktoré pomáhajú nás a ľuďom v veľkých, ťažkých životných situáciách, tie hovorím klobúk dole pred ľuďmi, ktorých orgány zabezpečujú a ktorých podporujú a takisto nie som iný ako veľa iných, ktorí sa podobne do podobných projektov z času na čas zapájajú.